Kaštieľ zo 17. storočia v Kryvanoch je národnou kultúrnou pamiatkou a už pár dní patrí obci, ktorá ho odkúpila od dedičov posledných majiteľov, Bornemisovcov. Po vojne štát takéto stavby využil po svojom. Spravidlá teda boli znárodnené a v neskôršom období ako jediné väčšie objekty na obciach sa využívali ako školy. No a žiaľ v mnohých teda prípadoch skončili ako rôzne sklady e, hnojív a, a potravín. V Kaštili v Krývanoch bola škola, mesiarstvo, obecný úrad, ale aj bar s diskotékou. Posledných 10 rokov chátral. Obec je zapísaná na liste vlastníctva a má aj jasnú víziu, čo so stavbou. Po rekonštrukcii do nej presťahuje zbierkový fond najznámejšieho obyvateľa obce, zberateľa a etnografa, folkloristu Jana Lazoríka, ktorý zomrel pred tromi rokmi. Jeho zbierkový fond je niekoľko tisícový. Že to bude také dôstojné a dať tomu kaštelu toho ducha, ktorý tu mal. Čiže samozrejme hlavne história, ale samozrejme my sme chceli urobiť takú jednu peknú reprezentáčnú miestnosť. Vznikne tu regionálne centrum ľudovej kultúry aj s muzeálnou expozíciou. Zamýšľal to aj nebohý Jan Lazorík. Je to chválihodná myšlienka, že si spomenul na takéhoto váženého človeka a to všetko, čo urobil pre obec, ale aj v rámci bohatej, širokej etnografickej oblasti. Dobrý boli, učiteľ. Obec odhaduje rekonštrukciu sídla na milión eur. Takmer rovnaká suma pomohla v nedelekej obci Šariske dravce sfunkčniť renesančný kaštieľ. Patrí medzi najstaršie renesančné svetské objekty v prostredí východného Slovenska. Postavený bol v druhej polovici 16. storočia. Aj do tohto kaštieľa by sa mala vrátiť história, a to cez expozíciu o jeho slavných obyvateľoch, bratoch biskupoch Smrečániovcoch. Sídlo navštívil aj bulharský car Ferdinand Koburg. Diana Murdziková, RTVS.